Srdečne všetkých vítam, teším sa, že sme prišli v takom peknom počte, aby sme sa potešili z nášho nového CDčka, nášho zboru. Keď ma Mary pred nejakým časom oslovila, že by som nejako uviedol ten dnešný večer, tak vyjadrila takú túžbu celého zboru, že by ten večer, oni sa aj bavili o tom, či to má byť koncert, alebo ako to nazvať, nech to nie je tak iba koncert, také pozvanie zo strany zboru pre nás všetkých, že to môže byť taká naša spoločná modlitba. Väčšina textov bude na projektore, pesničky poznáte, tak sa môžete pokojne zapojiť. A možno tento večer môže byť takým pekným duchovným vstupom do adventu. Začali sme ho práve dnes, takže naozaj nechaj tento večer je takým večerom modlitby, ktorý nás možno privedie bližšie k Pánu Bohu aj cez tie pekné piesne. Srdečne vítajte. Thank
pred tebou na tvári vyznávam. Pred tebou Pán a Kráľ, pred tebou na kolená padám. Uveríš si, že Pán to iné naplníš, ak sa nezriekneš všetkých práv, má pomstu na trón. Deň ťa nikdy nezničí a moc na teba kričí, skús kráčať, nech je za tebou, že si svoj život konal. Chudujú pomstia koruna, strom, či svetlom z výrazná. Skúsi spať hovor a nech ich pochopí. Človek zmení život svoj, tak nikdy neprehrá ten boj s nádejou. Pokoj príde sám a ja už viem, že neprehrá. Chudou pomstia koruna, strom, čo svetlom zbýva sen. Tancuj jarný záhada, ľudia, čo prídu, nezbadajú, že tvoje spievajú. Boh je svätý, je svätý, je svätý, do vlastný ruke svoj život viedli, obýva nás bez zlomené pety, on je náš život verný, náverný, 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 ako vráčo z láskou všetká verný. Ja ťa vidím, ak sa pustíš seba, naučím ťa, jak sa smrti nebáť. Takže pozdravím vás aj ja.
Tí, ktorí ma nepoznáte, tak si prečítajte na buklete. Ja by som chcel pozvať k nám prvú solistku dnešného večera, alebo nie, zle som to povedal. Bo jednoducho nahrávali s nami CDčko aj dve iné dievčatá, ktoré nie sú pravidelnými účastníčkami našeho zboru, ale takto vypálilo. Kedy si s nami hrávali, samozrejme spievali a teraz už nie. Tak Alžbet Gregová, poďte. Thank
život mi dá. Tak nevzdám to, veď viem, že ťa mám. Nebojím sa zlého, veď môj Boh je blízko mňa. Ak môj Boh je blízko, koho sa mám báť, koho sa mám báť. Nie, ty neopustíš, keď dobre je, či časom zlíhne. Nie, ty neopustíš, keď márov je, či búrka hrozí. Nie, ty neopustíš, viem, že mi chvíli ma neopustíš. Vždy svetla jas, ktoré žiari, srdce vytrvalý. A veniec slávy pripravený. A raz musím prísť, zlemu koniec, mnohým príde ten čas. Chcem, aby si bol oslávený. Nebojím sa zlého, veď môj Boh je blízko mňa. Ak môj Boh je blízko, koho sa mám báť, koho sa mám báť. Nie, ty neopustíš, keď dobre je, či časom zlíhne. Nie, ty neopustíš, keď Pánov je, či búrka hrozí. Nie, ty neopustíš, viem, že mi chvíli ma neopustíš. Živím svetla jas, ktoré žiari srdciam vytrvalých. A raz musí prísť zlému koniec, no kým príde ten čas. Vždy ťa budem chváliť, vždy ťa budem chváliť. Nie, ty neopustíš, keď dobre je, či časom zlíhne. Nie, ty neopustíš, keď Pánov je, či búrka hrozí. Nie, ty neopustíš, viem, že mi chvíli
Ahojte všetci. Ešte nejdem, už idem. Ahojte všetci. Kto ma nepoznáte, tak tiež, ako Ali povedal, ak si po tomto večeri nadobudnete toto CDčko za minimálny príspevok 5 €, tak si môžete prečítať, kto vám dnes hral a spieval, keby ste to náhodou nevedeli. A mňa tam nájdete, myslím, pre posledného, ale to je jedno, ako ja si na tom nezakladám. Ako ste videli, to nahrávanie CDčka nie je to jednoduché. Takto sme spolu strávili 3 dni v Mlynskej doline, v priestoroch UPCčka, v júni. A to nahrávanie v podstate s nami absolvovali okrem zboru ešte 2 osoby, ktorí nám teda pomáhali a robili tú hudobnú produkciu. Ten prvý, Stanko Majerský, sa ospravedlňuje len pracovne, aktuálne v zahraničí, v Anglicku, takže nemohol sa dostaviť, ale ten druhý je tu, William Šandor, ahoj, o chvíľu budeš mať slovo. A jemu keď dám slovo, takže ako sa nedostaneme nikto k slovu, ale to pochopíte potom. Ale sú to skvelí ľudia. Mohol by som teraz hovoriť, čo všetko oni robia a koľko majú talentov, ale faktom je, že sú to výborní hudobníci. A veľmi nám pomohli tie skladby niekam posunúť ďalej. Nie, že by sme si teda my nevedeli robiť dobré skladby a dobré aranže, ale povedzme, že sem tam William mal aj dobré nápady, ktoré sa dali použiť. Takže za to sme mu aj vďační, že nám pomohol. Ale by som povedal, že nebyť jednej jedinej osoby, tak tu dnes večer nestojím a vôbec toto celé sa nedeje a toto určite nedržím v rukách. A tá osoba je niekto, kto je dostatočne tvrdohlavý a otravný na to, aby nás do tohto dokopal. Tá osoba sedí presne tam oproti mne, teraz sa tvári, že nevidí, neexistuje, ale to je náš, začnem takto, náš kamarát, náš mentor, náš taký druhý otec, zvukár, skrátka Jožko Valo, ktorému patrí, teraz hovorím, váš veľký potlesk. Jožko prišiel asi vo februári s takou myšlienkou, on s ňou chodí už dlho. Ja som v zbore 3 roky, ostatní dlhšie a aj to prvé CDčko bol vlastne kompletne celý jeho nápad.
a stále tak potom chodil, že a čo druhé CDčko a druhé. A potom raz vo februári prišiel úplne vážna tvár a povedal mi, že jednoducho to CDčko druhé musí byť. A vtedy sme ho tak ešte tak troška vysmieli, Jožko, prosím ťa, aké druhé CDčko. A potom sa to zrazu dostávalo nejaké konkrétne tvary a línie a opäť nebyť ďalšej osoby, ktorá sedí vedľa Jožka, Dana Grigara, ktorému tiež patrí veľká vďaka, tak by sme tu dnes večer neboli. Takže Dano, aj tebe veľká vďaka. To už nie je čas, kedy sa má ďakovať. Ďakovačka ešte bude, ale ja som si povedal, že týmto dvom osobám sa patrí naozaj poďakovať tak špeciálne, lebo nám veľmi pomohli uskutočniť možno náš taký malý sen. Aj nielen CDčko, ale aj dnes večer. Ale aby som to už nenaťahoval, videli ste, že to nahrávanie bolo dosť náročné a zažili sme tam toho mnoho, o tom by sa dalo hovoriť a mali sme tak dohodnuté z Mary, že povie nejakú peknú príhodu z toho nahrávania, ale žiaľ nemáme čas na to. Takže ak Mary na budúce, dobre, keď bude tretí koncert, tretie CDčko, určite dostaneš sa k slovu, ospravedlňujem sa, že teda dneska som to troška ja natiahol, ale teraz poprosím, keby ku mne prišli 3 osoby a ja by som bol rád, keby niečo tomu nášmu CDčku popriali. Lebo my to CDčko nekrstíme, my ho neuvádzame na trh v tom pravom slova zmysle, my ho skrátka predstavujeme vám všetkým a dáme vám možnosť si ho potom po skončení zakúpiť. Získať ho za minimálny príspevok, ako som povedal, 5 eur. Keď dáte viac, vy sa určite neurazíte. Takže teraz poprosím Andy Kňaze za salesiánsku komunitu. Jožko, prosím ťa, ty sám za seba. A ešte William, keby ste povedali nám jednu vetu, keby ste povedali ostatným jednu vetu, že čo by ste tomu CDčku a tomu posolstvu, ktoré nesie, čo by ste k tomu dodali. Začneme Andy. Získať ešte nejaký čas na uvažovanie, ale nemám. Tak jedna veta. Tak použil sa výraz, že uvedenie do života, tak tomu CDčku prajem asi to isté, čo každému človekovi, ktorý prichádza na tento svet k životu. Aby bol takým inšpiratívnym, aby bol takým oslovujúcim, aby priniesol na tento svet niečo pekné, tak aby toto CDčko k tým, komu sa dostane, naozaj prinieslo niečo pekné s tou hudbou, s tou myšlienkou, aj s tou myšlienkou, ktorá je za tým naozaj. Ja som zbierečník a v podstate ja som radšej tam tak potichu za tým pultom. A myslím si, že Andy už povedal asi všetko, čo mal. Ale tak ja by som tomu, alebo čo by sa patrilo povedať, niečo mal. Ja by som tomu CDčku želal, aby všade tam príde, kam si ho ľudia prinesú, prinášalo to, čo prinášať má, s čím sme ho tvorili a možno to, čo niekde chýba, to, čo ľudia hľadajú. Asi tak. Ja by som radšej nechal tu na priestor Jurkovi. Dobrý večer, povedal mi, že do 5 minút mám povedať niečo. Naozaj, Máťo povedal pravdu, že tých zážitkov aj teda Mary, ja viem, že mám taký dlhý zážitok. Tak ja ich mám strašne veľa, až teraz mi krváca oko, ak som rozcítený z toho v hlave, keby ste si všimli. Som naozaj z toho rozcítený a títo ľudia sú veľmi, veľmi zvláštne talentovaní, chcel by som vám všetkým povedať, že to, že som prišiel medzi nich, že ma Danko zavolal a potom som sa potom s Jožkom a s ostatnými všetkými, bola taká, nebola to určite náhoda, bolo to niečo veľmi príjemné, to je ono. Reklamy sú použité produkty. Tak ja by som sa naozaj zablahoželať vám všetkým, že ste to vydržali so mnou a so Stankom. To, čo ste videli tam v tých dokrutkách, tak to boli naozaj len tie krásne momenty. Boli tam aj také tvrdšie momenty, kedy speváci naozaj museli zamakať a museli zafrazovať niečo, čo bolo v mojej hlave, tak aby zafrazovali a oni to teda jednoducho museli, ináč sme to nepustili ďalej. A potom už keď bolo, že 2 hodiny ráno, tak už som to pustil ďalej. A urobili ste kus dobrej roboty, priatelia, to
naozaj kus veľkej práce a toto som vlastne videl dneska prvýkrát naživo a sa veľmi z toho teším, že to teraz vzniklo. A keby ste si, nie je to elektronická hudba, podľa oboru by som to tak ja nazval, ale je to teraz zborový spev a je tam úžasných 12 skladieb, z ktorých všetky sú výborné. Ak si ho nekúpite za dobrovoľný príspevok, tak vám si povedať, že ste prišli naozaj o veľa a prichádzate o veľa a samozrejme bude aj druhá šanca ďalšiu nedeľu na omši alebo cez týždeň alebo tak ďalej. Ale chcel by som tomu robiť naozaj marketing len preto, lebo tí ľudia dali zo seba viac, než vládali tie 3 dní. Naozaj hudobníci, skvelá práca, Hadžim, Ali. Výborne, Ali sa výborne zhostil takého roli kapelníka a veľmi dobre sme si vychádzali a sme proste šíli veci na mieru muzikantom. Majo Gáborík, ja vlastne ani neviem tvoje normálne meno. Matúš. Ja som si ich nazval tak, ako som popreboval, lebo som proste nevedel. Takže skvelá práca, priatelia. Za týchto ľudí buďte vďační aj vo vašich modlitbách a ďalej ich neste na modlitbách, lebo robia super robotu. A si myslím, že týmto tempom sa blížite do 3. CD-čka, kde už ani mňa nebudete potrebovať. Keby áno, tak sa zavolajte. Takže ja by som vám chcel popriať spolu s chlapcami, s pánom predstavením a Zvežkom, že ja ho tak volám tiež. Zase moja prezivka. Viem, ale Kraus. Tak ja by som chcel naozaj popriať tomu CD-čku to, aby či bude v aute, či bude do domácnosti, alebo či bude niekde pustené, aby ste naozaj z toho prežili devotion. Neviem, či všetci viete, čo znamená devotion, hej, ale je to akýmsi spôsobom slovo, ktoré v sebe zahrania v preklade mnoho významných tém v zmysle vášho takého osobného stíšenia pred Bohom. A ja by som vám naozaj prijal, aby ste dokázali prísť do momentu stíšenia pred našim Bohom, ktorého poznáme všetci jedného, a aby ste naozaj mohli pri tej piesni zažiť niečo hlboké. Tak ako som to ja zažil, keď som počul mnohé slova, ktoré som nahrával vlastne z Imuniavky a hovoril som si so Stankom, že s kolegom, ktorý to žiaľ nemôže byť, že to sú vážne pecky, že normálne, že fú, že to s nami hýbalo, neviem, či to poznáte, tie Imuniavky služby, toto pri tom zažijete. Takže prajem vám, aby ste zažili duchovné obecenstvo, duševné a vaše také emotívne spoločenstvo s našim Bohom, pri tom, ako to budete počúvať. Takže to bolo presne 5 minút. A teraz dám slovo zase rečníkovi. Keď som povedal Williamovi do 5 minút, ja som vedel, o čom hovorí, pretože on by ešte rečnil, ale neviem, my ešte musíme niečo odohrať dnes večer. Takže už tiež nebudem ďalej rozprávať, budeme pokračovať ďalšou skladbou nejakou. On prebýva v nás a jeho svetlo svieti tmou, prehľada zrásu, počíta mocných hrdinou. Na jeho právo čakajú ostrovy, na jeho právo čaká zem, preto buď stále bojovať hotový, veď vieš, proti komu ten boj treba viesť. Na jeho právo čakajú ostrovy, na jeho právo čaká zem, preto buď stále bojovať hotový, veď vieš, proti komu ten boj treba viesť. Na jeho právo čakajú ostrovy, na jeho právo čaká zem, preto buď stále bojovať hotový, národný a divný súd s nami tiež. Ježiš je víťaz, you that me. Ježiš je víťaz nad hriechom.
Je to veľmi dobré, vám to ide ešte viac. Pokojne sa zapájete aj počas skladieb a spievate, tam sú texty, dúfam, že pôjdu aj naďalej. Ale keď získate to CDčko, tak si môžete všimnúť, že dve skladby sú tam také, ktoré ste teda okrem priestorov Mamatejky od tohto zboru nemohli nikde inde počuť, pretože tie melódie sú síce známe, ale texty sú originálne. A asi by som teda nemal povedať, kto ich napísal, ale je to tá veľmi sympatická slečna v tmavých vlasoch úplne na kraji, čo sa zase tvári, že nevidí. Mima. A jej to skrátka nejak ide v poslednej dobe. Podarilo sa jej napísať ďalšie texty a nám sa podarilo tú jednu pesničku dať dohromady a dnes večer v absolútnej svetovej premiére budete počuť novú skladbu. Originál melódiu sme odniekal ukradli, to už si nepamätám, ale to je jedno, to sa dneska robí bežne. Do 12 taktov to myslím ani, to je v poriadku. A text opäť napísala Mima a dúfam, že sa vám bude veľmi páčiť. Na CD-čku nenájdete, možno na tom ďalšom. To si potom tiež môžete niekedy zohnať. Ja by som ešte dodala, že túto pesničku s nami zahrá aj Janko Kalčaj, ktorý nenahrával s nami CD-čko, lebo bol v Amerike, ale túto novú skladbu stihol, tak sa pridá. Nemusím sa viac trápiť s tebou.
preto som tu aj teraz. Chcel by som privítať ďalšiu hostku, alebo jednoducho ďalšiu solistku, Teresku Froncovú, ktorá s nami tiež kedysi spievala, ale nahrala túto pieseň. Ahoj Tereska. Potlesk. Mnohokrát moja duša plače, volá, ja vidím to, po čom tak túžim. Mnohokrát je zaslepená ťarchou trápení, nevidím, že zbytočne smútim. A mnohokrát vidím pred sebou červené a za mnou počuť dupot nepriateľských bosk. Mnohokrát viem, že musím vykročiť svoje lode, vodiť po vodách. Ja vám vieru mám, ale prosím o kus, že nevidím zmysel týchto cest, že ma nenecháš a vždy ma budeš viesť. Tak ja neostanem sám a dušou pobežím, o zem lásku ty mi silu dáš. Búrkou poletím
preberám štafetu po dvoch rečníkoch. Kto som, nájdete na buklete. Oni toľko rečnili, že oni povedali to, čo mám povedať ja. Takže ja to poviem iba tak v stručnosti. Ja som to od toho, aby som poďakovala. A dostala som dovolenie poďakovať, že komu chcem a ako chcem. Tak som to rozdiela do takých troch kategórií. Tak prvá je, ešte raz vám poviem, lebo chlapci boli takto preleteli, že za CDčko ďakujeme tomu pánovi v červenom, je to William Šandor, je to producent nášho CDčka. Ja som sa pýtala, že čo to je producent, aby som to vedela vysvetliť, tak mi bolo povedané, že to je človek, ktorý vie, ako to bude znieť. Tak ďakujeme za zvuk. To oceníte, keď si teda zadovážite to DVDčko, CDčko. Stanko Majerský, to bol ten milý pán, čo tak dirigoval, keď ste videli tú dokrutku. On je teraz pracovne v Anglicku, ale oni boli s Williamom taká skvelá dvojka, že William bol taký šantivý a ten Stanko bol taký kľudný. Takže to bol taký náš párik pri nahrávaní. Ďakujeme Dankovi Kriegerovi. Ten robil produkčného, to viem, čo znamená, ja sa tým živím. Takže on telefonoval, mailoval, zháňal, dával všetkých dokopy. Toto, čo dneska je tiež vďaka nemu. Ďakujeme týmto trom za CDčko, prosím potlesk. Naše CDčko z mŕtvych stalo za 3 dní, ale točili na ňom, to trvalo niekoľko rokov a by sme sa chceli tak, myslím, že spolu všetci poďakovať vám, ktorí chodíte, sú to poldesiny, kde my spievame. My, keď sme pred omšou a sa tak modlíme, tak často na vás myslíme. A samozrejme ešte tí, čo chodia na mládežky, takže ďakujeme vám. Ďakujeme Salesianom, vďaka ktorým tu môžeme cvičiť a tiež sa veľmi významne podielali na tom CDčku. Chcem poďakovať to človeku, ktorý, ako jeden kamarát nemenovaný, to povedal, že rodičom nezvykneme ďakovať, lebo sú takí, že však ich máme doma a je to také bežné. A stalo sa to aj nám a už teraz to bolo povedané, chcem znova poďakovať Jožkovi Válovi, jeho celej rodine, Katke, to je jeho manželka. My keď niekam ideme, oni vždy prídu za nami na pečenom koláče, starajú sa o nás. My keď máme meniny, aj teraz tu mala Alžbetka, tu pobehovala, on okamžite proste nám nakupuje veci, stará sa o nás. Dokonca keď tu bol Patrik Elias Vela, tak on si prehodil dovolenku, na ktorú chodí roky, kvôli toho by nás mohol zvučiť, takže Jožko, ešte raz veľké ďakujeme. Posledná ďakovačka, to je taká najťažšia. Chcela by som proste poďakovať, tak to cítim, za... Stanú sa také momenty, že keď dospievame, tak niekto z nás povie, že to bola sila, alebo že že som mala zimom riavky, alebo že ty brďo, že niekto proste z nás aj z vás má možno slzy v očiach, alebo sa cíti taký dotknutý. A to sú také vzácne chvíle, za ktoré nikto z nás nemôže. To sú proste také momenty, kedy Boh cez nás hovorí k vám, alebo cez tie texty, alebo cez hudbu. A za to sme tak najviac vďační a preto to robíme a preto sme spravili CDčko, tak ďakujem.
vziať, máš právo dať aj vziať. Ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Máš právo dať aj vziať, zvelebený Pán. Dať aj vziať, ja stále spievam rád, zvelebený Pán. Máš právo dať aj vziať, zvelebený Pán. Ja stále spievam rád, sláve meno náš. Môžete zostať pokojne sedieť, mám poprosili na záver ešte takú krátku modlitbu. O Pánovi Bohovi. Pane, chceme Ti poďakovať za dnešný večer, za každého jedného z týchto mladých ľudí, za to, čo robia, za ich dary, ktoré dokážu takto rozvíjať. Pane, ďakujem Ti za to všetko, ďakujem Ti aj za to, že to je pekný moment, ktorý aj ja sám niekedy pri svojej duši prežívam, keď počúvam tie piesne, že si budem môcť odniesť do svojej izby, do auta. Ďakujem Ti, Pane, za všetky dary, ktoré dávaš všetkým nám, za to, že ich dokážeme niekedy naozaj tak pekne využiť. A prosím ťa o požehnanie pre každého jedného z nich a pre každého jedného z vás. Pane, Ty vieš, čo potrebujeme, Ty vieš, čo sme slabí. Prosíme ťa, naplň nás svojou milosťou, pomáhaj nám stále kráčať za Tebou, tešiť sa z Tvojej blízkosti a byť Ti tak vďačný za to, čo dostávame a čo môžeme robiť. A teraz sa môžeme spoločne pomodliť k tomu Otcovi, ktorého nás Ježiš naučil spoznávať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci a dobrý Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Tak Vilo, aby som ti povedal, že ja nie som otec predstavený, tak otec predstavený tu dnes večer s nami nemohol byť, lebo je odcestovaný. Ale keďže preventívny systém aplikujeme v praxi, tak preventívne ho niekto odchytil s kamerou. No a to, čo chcel odkázať nám, čo sme tu dnešný večer, si teraz môžeme pustiť. Tak čaute zboristi. Momentálne som už v Zürichu, tak aspoň takouto formou vám chcem povedať jednu myšlienku. Neviem, či viete, že ja vôbec neviem spievať. A mám rád futbal. Keď som bol 6 rokov v Partizánskom, tak ako vedúci pastorácie mládeže, tak počas môjho pôsobenia futbalová karma zanikla a vznikli 3 spevokoly. Takže mám nádej kamanádej. A tak vám chcem aj pri príležitosti vydania tohto nového CD-čka naozaj popriať, aby tí ľudia, ktorí to budú počúvať, sa dokázali stretnúť s Bohom, zažiť radosť, aby to prinieslo taký život a takú otvorenosť nášmu stredisku. Na zároveň vám chcem tak poďakovať aj za všetko to, čo tu robíte a hlavne kým sa stávate a čo svojím spevom tak prinášate. A teším sa, že si budem môcť vypočuť to CD-čko a možno s bratmi niekde, alebo niekde v sprche si zaspívame tú pesničku. Čaute. Peťoš ukázať duchovné cvičenia do Zürichu švajčiarským Slovákom, tak by sa mal vrátiť zajtra alebo kedy. No a ešte jeden oznám zo strany zboristov, tak si na vás pripravili ešte jedno prekvapenie. Keď vidíme z tejto kongresovej sály, tak tam vo vestibule je také jednoduché občerstvenie. Myslím, že sa každému aspoň niečo ujde, takže vás pozývame na tak zastaviť sa ešte v tamto vestibule. No a ďaká ešte raz pred poslednou pesničkou. Ďaká ešte raz.
slávny, majster môj, Ty si Ježiš, lásky zdroj. Moje srdce pokoj má, keď sa o Teba opieram. Zlomeného ducha mám, v Tebe plnosť nachádzam. Ježiš Kristus, rádca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj, život svoj si za mňa dal, moju vinu zo mňa sňal. Pod kríž Tvoj sa vraciam zas, chcem tu počuť len Tvoj hlas. Tu sa o mňa postaráš, rany krvou obmývaš, Tvoje srdce hrejivé svojej hrudi priviniem. Na veky tak zostať chcem, si môj pastier, Emmanuel. Ježiš Kristus, rádca môj, Ty si Ježiš, priateľ môj, život svoj si za mňa dal, moju vinu zo mňa sňal. Preto Ježiš, Boh a Pán, ber si všetko, čo ja mám. Nepatrím viac sebe len, som cudzincom pre túto zem. Nepatrím viac sebe len, som cudzincom pre túto zem. Keď tak, môžeme niečo zopakovať. Čo by ste z toho chceli? Nič, dobre. Je nejaké prianie z toho všetkého? No, Simon?
Aha, tú novú? Tak ideme tú novú ešte.
Ďakujem pekne.